Existuje nejaká nadprirodzená dimenzia? Svet mimo toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať posolstvá z neba? Dokážeme preniknúť do starovekých tajomstiev nadprirodzená? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov výskumom tajomného sveta nadprirodzená. Pripojte sa k Sidovi v tejto časti programu To je nadprirodzené. Opäť je tu Sid Roth, vitajte v mojom svete, ktorý je prirodzene nadprirodzený. Môj hosť bol doslova očitým svedkom posledného dňa na zemi. Aj dvaja židovskí proroci tiež videli tento deň. Jeden ho opisuje v Starom zákone a druhý v Novom. Izaiáš povedal: Kvíľte, kričte hrôzou, lebo prišiel deň Pánov, čas, kedy Všemocný bude ničiť. Všetky ruky sú ochabnuté od strachu, každé srdce zmalátnie, ľudia sú zdesení, zachvátili ich bolesti a úzkosť, zvíjajú sa ako rodička, bezradne hľadia jeden na druhého, tváre im planú strachom. Lebo hľa, deň Pánov prichádza, strašný deň jeho prchkosti a pálivého hnevu. Krajina sa zmení na pustatinu a budú s ňou zničení aj všetci hriešnici. A potom v Novom zákone apoštol Ján videl tento deň a povedal: A potom všetci, zemskí králi a veľmoži, vojvodcovia, boháči, mocní a všetci otroci aj slobodní, všetci sa skryli do jaskýň a medzi bralá vrchov a volali vrchom a bralám: Padnite na nás a skryte nás pred tvárou toho, ktorý sedí na tróne a pred hnevom baránkovým. Lebo prišiel veľký deň ich hnevu. Kto obstojí, kto to dokáže prežiť? Keď sa o chvíľu vrátime, tak vás zoznámim s očitým svedkom, ktorý mal otvorené videnie tohto dňa. Doslova zažil, dotkol sa a videl tento deň a hovorí, že už je za dverami. Hneď sme späť. Môj hosť, David Jones, bol očitým svedkom toho, čo je opísané ako Deň Pánov. O chvíľu sa o tom dozvieme viac. Ale David, keď som si preštudoval váš život, tak úprimne nechápem, ako ste to prežili až doteraz. Ako ste sa cez to všetko dostali? Keď ste mali 11, tak otec vás naučil piť alkohol. A potom ste sa stali závislým na drogách, na alkohole. Váš otec bol bitkár. Povedzte mi o tom, ako vás učil biť sa. Môj otec bol bitkár, výtržník, ale bil sa nielen v ringu, ale aj na uliciach. Myslel si, že bude výborné, keď zo mňa urobí chlapa. Tak ma často pesťou zrazil k zemi a povedal, aby som vstal a vrátil mu to. V nočných kluboch som sa pobil s hocikým, ale nebudem sa biť s otcom. Mal som ho rád a rešpektoval som ho. Ale on chcel, aby som bol ako on. Verím, že on si myslel, že robí správnu vec. Poďme ďalej. Keď ste mali 13 rokov, týždeň predtým, než váš otec zomrel, tak ste vedeli, čo sa stane. Povedzte o tom. Dostal som od Pána zvláštny sen. Mnohí ľudia si sny nevšímajú, ale pre mňa sú často varovaním. V tomto sne otec šoféroval Chryslera, išiel veľmi rýchlo, narazil do betónového stĺpika a zabil sa. Bežal som k autu, otec ležal na volante, krv mu tiekla z úst, a ja som kričal: Otec, nezomieraj, otec, nezomieraj. Pozrel na mňa so slovami: Synu, pokúšam sa o to. A hneď na to zomrel. Kričal som: Otec, nemôžeš byť mŕtvý. Odvtedy som hlboko vo vnútri vedel, že s mojim otcom je koniec. V kuchyni som povedal mame: Mami, myslím, že otec zomrie. Ona na to: Nehovor to. Vo sne som videl, že mal haváriu a zomrel. A o týždeň sa to naozaj aj presne tak stalo. David nebol veriaci v Krista. David vôbec nepoznal Bibliu. Ale v jednu noc
Boli ste vtedy 17-roční, je to tak? Vtedy ste mali jedno videnie. A pre mňa je veľmi zaujímavé to, že to nebolo len jedno jediné videnie. Neskôr mal ohľadom tej istej veci aj jej druhé videnie, v čase, keď už bol veriaci v Krista. Vyzerá to, že Boh poznal Davidovo životné určenie dávno predtým, než David spoznal Boha. Povedzte, čo sa stalo. Sestra išla von a ja som mal na starosti jej malé dieťa. Uložil som ho do postele a na malom rádi som sa snažil naladiť nejakú dobrú stanicu. Keď som zrazu začul ženský krik, neznel ani spred domu, ani spoza domu, ale ako by to bolo vo vzduchu. Išiel som sa pozrieť von oknom, ale potom som zastal a povedal si, nie, ak tam pôjdem, možno uvidím niečo, čo by som nechcel vidieť. Ale bol som akoby hnaný tam ísť. Odhrnul som záves, boli sme na druhom poschodí, ale keď som sa tam pozrel, tak som tam nič nevidel. Lenže keď som zdvihol oči k nebu, tak sa tam ako na obrovskom filmovom plátne vo farbe zjavil mesiac a bolo to ako keby ho niekto prepichol a začala z neho vytekať krv. A v jednom okamihu začali padať z neba všetky hviezdy a dokonca aj samotná obloha sa začala rolovať. A všetko sa to dialo v jednom okamihu. Mesiac sa menil na krv, hviezdy začali padať a obloha sa začala rolovať. A zrazu som uvidel ženu s dlhými vlásmi. Pozorovala to, čo prichádza na zem. V hrôze si zaťala prsty do tváre a začala kričať. A potom som videl bežať stovky, tisíce ľudí s výrazom hrôzy na tvári. A Boh mi umožnil vnímať ich pocity. Bola to totálna bezmocnosť. Absolútna hrôza. A zrazu to videnie zmizlo. Padol som na zem a triasol som sa. Bože, čo som to videl? V tom čase som nemal ani tušenie o víziách. Čo budem robiť? Čo budem robiť? Kde je Biblia? Chodil som po dome a hovoril, prosím ťa, Pane, nech už také nič nevidím. Prosím. Myslel som, že to bude pokračovať. Vzal som Bibliu a otvorila sa na 6. kapitole knihy Zjavenia. Oči mi padli na verš 12, kde sa píše o dni Pánovom, kedy sa mesiac obráti na krv. Och Bože, začal som čítať ďalej a potom som povedal, Pán Ježiš, čo sa to deje? Veď som to videl na vlastné oči. Zavolal som svojmu strýkovi, ktorý bol kazateľ a všetko mu povedal. On na to, synu, Boh ti dal videnie. Strýko, takže som sa nezbláznil. On na to, nie, nezačínaš blúzniť. Boh ti dal otvorené videnie. Kedy už povieš áno Ježišovi, kedy mu začneš slúžiť? Povoláva ťa, aby si kázal evanjelium. Odpovedal som, neviem, či takéto niečo dokážem, ale od toho dňa som vo vnútri naisto vedel, že je niečo, čo musím urobiť pre Boha. Teraz chvíľku zastaňte. Chcel by som vám niečo povedať. Keď budete počuť obsah druhého videnia, ktoré David videl a zažil, nazýva sa to otvorené videnie, váš život už nikdy nebude taký istý. O chvíľu sme späť. O chvíľu sme späť na To je nadprirodzené. Niečo vám teraz poviem. Keby som mal také videnie, aké mal David Jones, nepotreboval by som žiadneho strýka, aby mi povedal, že mám slúžiť Bohu. Bežal by som, aby som mu slúžil. Ale David sa stal námorníkom, zaujímal sa len o svoj život a postupne to s ním išlo dolu a dolu a dolu vodou. Ale jedného dňa, keď bol v práci, tak ho niekto pozval, aby išiel do cirkvi. A vtedy sa mu stala nehoda, ktorá ho takmer pripravila o život. Čo sa stalo? Šéf mi doniesol šek a ja som si povedal, s bratom to dnes poriadne roztočíme. Ale tomu pastorovi som slúbil, že dnes k ním prídem. Nie, nepôjdem tam. Keď som sa rozhodol, že tam nepôjdem, padol som na dopravník. Keď som sa pokúšal zdvihnúť, nemal som žiadnu silu. Boh mi dal počuť moje srdce. Povedal som, nie. Strácal som vedomie, chcel som vstať, ale nevládal som. Povedal som, nie, a začal som sa modliť. Prosím ťa, Pane, daj mi ešte jednu šancu, prosím. Pôjdem za tým pastorom, daj mi ešte šancu. Prebral som sa, okolo mňa bolo plno ľudí a začal som kričať. Toto mi už nerob, ja pôjdem do tej cirkvi.
Potom som išiel domov a začal sa chystať. Prišli starí priatelia a hovoria, poďme na party. Ja na to, chlapci, dnes s vami nejdem. Dnes idem do Božieho domu. Dnes som skoro zomrel. Oni na to, čo? Veď dnes je piatok, vtedy vždy žúrujeme. Nie, vy neviete udržať moje srdce v chodu. Idem do Božieho domu. Išiel som tam a posadil sa dozadu. Kázal tam jeden evanjelista a keď začal kázať, začal som byť usvedčovaný z hriechov. Povedal som, ja musím byť spasený. Keď som sa postavil a začal k nemu kráčať, Sid, tak diabol mi povedal, vypadni odtiaľto, nechoď tam, vypadni. A zrazu mi začali slabnúť nohy. Nie, viem, čo je správne. Ako malé dieťa som chodil do cirkvi, pamätám si to. Keď som prišiel k nemu, povedal, synu, chceš byť spasený? Ja na to, áno, pane, chcem byť spasený. Chytil som mu ruku a zrazu ma zasiahla Božia moc. Preletel som dozadu a padol som na zem. Nebol tam nik, kto by ma chytil. Ale bolo to ako keby som padol do hodvábnej postele. A zrazu sa na mňa začali dívať dievčence. Myslel som si, že som fešák, tak som si povedal, postavím sa a tie pekné dievčence sa budú dívať na mňa. Ale vtedy začalo niečo nadprirodzené. Najprv v bruchu, potom to prešlo do plúc, do krku a napokon do jazyka. A zrazu som sa počul, ako hovorím nebeskou rečou, ako mi Duch Boží dával hovoriť. Už mi viac nezáležalo na tých dievčatách. Zrazu som zažíval takú radosť a pokoj, aké som nikdy predtým nezažil. Bol som vtedy závislý na kokaine, LSD, THC, meskalíne, alkohole, ale Boh ma oslobodil. Mal som radosť a pokoj, aké som predtým nikdy nezažil. Vyskočil som a začal som hovoriť môjim nebeským jazykom. Uvádzači ma chceli odviesť, ale pastor povedal, nechajte ho, teraz ho má Boh. Dobre, ale teraz povedzte, čo sa stalo s vašou závislosťou na alkohole a čo sa stalo s vašou drogovou závislosťou. Totálne zmizli. Bol som okamžite uzdravený mocným Bohom Izraela. Keď Boh môže zobrať niekoho takéhoto, priklincovať ho na zem, dať mu hovoriť nadprirodzeným jazykom, oslobodiť ho a dať mu... Je to už 25 rokov, čo slúžite Bohu, že? Ale teraz chcem, aby sme prešli k februáru roku 2012. Čo sa vám vtedy stalo? Išiel som v noci na toaletu a keď som sa vracal, aby som si lahol, tak som pocítil, ako by ma niekto vzal za ruku a zatriasol. A hneď na to som bol prenesený do otvoreného videnia, kde som sa vznášal asi 50 metrov nad zemou. Obdivoval som nádhernú oblohu, slnko a ľudí, ktorí dole chodili sem a tam po zemi. Matky s deťmi išli na nákupy do potravín, iní tankovali ich autá, videl som mužov v oblekoch ísť do práce, keď tu zrazu zem začala pokrývať temnota, ako hustý tmavý mrak. A zrazu z neba začal prichádzať zvuk. Zvuk, aký som nikdy predtým v živote nepočul. Bolo to, ako keby ste 7 zahrmení spojili do jedného. Ten zvuk bol tak ohlušujúci, že nie len, že prenikol do uší všetkých ľudí, ale prenikol ich až do kostí. Keď ho začuli, ich celé telo sa začalo triasť. Bolo to tak ohlušujúce, že ľudia začali kričať. A zrazu, ako keby niekto zobral britvu a rozrezal nebo, prišiel Syn Boží so všetkými svojimi anielmi a so všetkou svojou slávou. Och, Sid, tie farby boli neuveriteľne nádherné, majestátne. Odtiene zlatej, modrej, zelenej. V živote som také farby nevidel. A zostupoval na zem rýchlo. Ľudia sa pomočili od hrôzy a začali kričať. Bol tam muž, čo kričal, nie, počkaj, ja som myslel, že ešte mám čas, myslel som, že mám čas. Neskoro, pre všetkých ľudí už vypršal čas. Videl som kričať aj iného muža, vyzeral ako Ind. Nie, toto je sen, určite sa zobudím. Ale nemohol sa zobudiť, lebo už bol zobudený. A vtedy sa ozval z neba hlas. Toto je deň Pánov, práve nastal. A vtedy to videnie skončilo. Ležal som na zemi a celý som sa triasol. A začal som sa modliť za seba. Nie za matku, nie za rodinu, nie za deti, ale za seba. Pretože Boh mi umožnil, aby som videl takú hrôzu. Hrôzu. Vieme, že Boh je láska, je milosrdný, zhovievavý, jemný, vľúdny. Ale existuje ešte iná stránka Boha, ktorú ľudia príliš nepoznajú. A to hrozný Boh. Taký strašný a hrozný. I hneď som robil pokánie zo svojho života.
Pane, zachráň ma. Bože, odpusti mi, pretože Boh mi umožnil cítiť to, čo tí ľudia budú cítiť. Začal som robiť pokánie so slovami. Pane, chcem sa ti páčiť. Ak som ťa akýmkoľvek spôsobom zranil alebo išiel proti tebe, prosím ťa, odpusti mi. Prosím ťa, umožni mi byť hodným toho, aby som išiel s tebou. Videl som deň Pánov a vtedy ku mne Boh prehovoril. Poverujem ťa varovať celé ľudstvo. Povedal mi toto. Už prichádzam. Či už tomu budú veriť alebo nie, varuj ich. Či už ťa príjmu alebo nie, varuj ich. Lebo deň Pánov je veľmi blízko. Počuli ste to. A čo s tým teraz urobíte? Niečo vám poviem. Ak ste vlažní, ak ste odpadlíci a ak nie ste pripravení na deň Pánov, buď pôjdete vpred, zapálení pre Krista, alebo budete podvedení. Nič medzi tým. Verte, že Ježiš zomrel za vaše hriechy. Urobte pokánie. Povedzte mu, že vám je to ľúto. A uverte, že vás obmyl z vašich hriechov, ako keby nikdy neexistovali. A potom povedzte, Ježiš, svojimi slovami, robím ťa svojim pánom, príď a bývaj vo mne. Robím ťa pánom svojho života. Urobte to teraz. Boh vám dal veľmi mocné poverenie, aby ste hovorili k ľuďom, ale súbežne s tým, Boh hovorí aj k mnohým iným ľuďom, dokonca aj k tým, ktorí neveria v Krista a hovorí im túto istú vec. Napríklad ortodoxným Židom v Izraeli je takto hovorené, že sme tesne na prahu príchodu Mesiáša. Inak povedané, vedia, že niečo je vo vzduchu, niečo sa chystá. Približne v tom čase, keď David mal to videnie, aj ja som mal jeden zvláštny sen. V tomto sne, a viete, keď mám byť úprimný, tak ja som vôbec nerozmýšľal o tejto téme. Vôbec som na ňu nebol zameraný. Keby mi niekto povedal, Pán príde čoskoro, tak by som mu odpovedal, áno, verím tomu. Ale viete, ako to chodí. Mám 73 rokov a vo svojom najhlbšom vnútri som o tom naozaj nebol vôbec presvedčený. Očakáva sa od vás, že budete veriť, že príde čoskoro. Očakáva sa, že budete žiť, ako by už mal prísť. Ale veď sa zdá, že je toho ešte tak veľa, čo treba urobiť. Ale nezáleží na tom, čo si môj malý mozog myslí. Je to na Bohu. A viete, čo mi Boh ukázal v tom sne? Povedal mi 3-krát. Vrátim sa späť čoskoro. Vrátim sa späť čoskoro. Vrátim sa späť čoskoro. David, len tak medzi nami dvomi. Čomu ste dovtedy verili ohľadom Pánovho návratu? Ale naozaj úprimne. Viete, nemyslel som si, že je to blízko. Jasne, že na základe písma a všetkých biblických učiteľov, ktorí sa tomu venujú, som vedel, že to príde. Ale kedy? Ale teraz som si absolútne istý, že príde v takom čase a v takej hodine, kedy to ľudia najmenej očakávajú. Čo by mal robiť človek, ktorý toto počúva a uveril, že je to od Boha? Dať si do poriadku svoj život. Čokoľvek má urobiť ohľadom Boha, nech to urobí rýchlo. Ak potrebuje poprosiť o odpustenie, nech to urobí rýchlo. Dajte si všetky svoje záležitosti do poriadku. Napravte všetko čo najskôr, než bude neskoro na večnosť. Pretože v celom svojom živote som nevidel nič podobné hrôze Božieho hnevu. Dobre, dajme tomu vy. Viem, že žijete svätým životom. Viem, že milujete Boha. Čo bola prvá vec, čo ste urobili po tom otvorenom videní? Začal som robiť pokánie a volať k Bohu. Ale mne je jasné, že ste robili pokánie už pred tým videním. Ale nie takéto, nie takéto. Pretože Boh to urobil pre mňa tak reálnym, tak skutočným. Bolo to tak veľmi silné a premáhajúce, že ľudia nedokázali ani normálne rozmýšľať, keď sa to stalo. A prišlo to tak neočakávane, náhle, presne tak, ako povedal, že sa to stane. Prečo je na vás vidieť takú naliehavosť, keď hovoríte toto posolstvo?
Nikdy som nevidel nikoho, kto by o tomto rozprával s takou presviečavou naliehavosťou. Prečo je tomu tak? Pretože v mojom vnútri horí presvedčenie o tom, že už nemám veľa času. Vy nemáte veľa času. My všetci nemáme veľa času. A ja o tom musím kázať, musím to vyhlasovať. Rovnako ako Noé hovoril 120 rokov, že bude pršať, ale ľudia si zavreli uši. Neverili tomu Božiemu mužovi. Ale Boh povedal Noému, vojdi s celou svojou rodinou do archy. A potom otvoril okná nebies a na zem sa vylialo toľko vody, že zaplavilo celú krajinu a každý živý tvor zomrel, presne ako Boh povedal, že sa stane. Keď s ľuďmi zdieľate toto posolstvo, tak sa s ľuďmi dejú niekedy zvláštne veci. Videli ste niekedy, ako ľudia začali plakať, stonať, nariekať a bežať vpred? Raz ma pozvali kázať týždeň na jednom mieste. Nakoniec som tam bol 3 týždne. Hneď v prvú noc kázania ľudia začali bedákať. Futbalisti plačúc a nariekajúc bežali k oltáru. Deti a tínedžeri bedákali a robili pokánie. A mnohí z týchto ľudí boli kresťania. Dokonca aj pastor s manželkou bežali k oltáru a volali: Zmiluj sa nad našimi dušami, ušetri nás a odpusti nám, a padli na tvár. V živote som nevidel takéto usvedčenie. Spomínali ste aj jedného evanjelistu, ktorý bol na vašom zhromaždení. Čo sa s ním stalo? Keď som na tom zhromaždení dal výzvu, všetci prišli dopredu. Pastor, jeho žena, celá cirkev, aj hosťujúci služobníci, všetci prišli. A keď tento muž odchádzal, tak si doslovne povedal: David ma týmto posolstvom strašne vydesil. On totiž predtým prestal kázať, vôbec nekázal. A hneď potom to začal opäť kázať, robil zhromaždenia a 8 mesiacov na to zomrel. Počuli ste, čo práve povedal? Počuli ste, čo povedal? Viete, Biblia hovorí, nikdy neviete, kedy príde váš koniec. 8 mesiacov na to ten človek zomrel. A práve teraz sa na mňa díva niekto, kto si myslí, ale veď som tu celkom sám. Nie, dôvod, prečo pozeráte tento program, je práve táto chvíľa. Myslíte si, že Boh sa o vás vôbec nezaujíma? On to zariadil, aby ste nás práve teraz pozerali, kvôli tomuto momentu. Ide o váš život, ide o vašu večnosť. Ide o vaše životné určenie. Musím vám povedať toto. Aj keby som nemal vôbec žiadny strach z Boha, žiadny strach z toho, že pôjdem do pekla, aj tak by som slúžil Bohu, lebo On je čistá láska. Slúžil by som Mu, pretože keď porovnám poznanie Boha s hocičím, On je všetkým. A keď porovnám hocičo iné s ním, tak to všetko je ničím. Chcem, aby ste sa dnes rozhodli, komu budete slúžiť. Ale čo sa týka mňa a môjho domu, my budeme slúžiť živému Bohu.